Ja vás všetkých vítam u dnešnej Star Wars debaty. Už je to nejaká doba, čo sme rozoberali budúcnosť Star Wars a čo nás čaká. A takto špeciálne oldschoolovo som si tu dnes zavolal Mateja. Matej, vitaj. Ahoj, ahoj, zdravím všetkých. Som rád, že som mohol prijať toto pozvanie do debaty. Si to aj z toho dôvodu, že sme dlho nepokecali o nejakých tých nových projektoch a tak teraz tu je na to správna chvíľa, keďže Star Wars je v takom zaujímavom bode a ja ani nemôžem uveriť, že sme v roku 2026 a dostali sme tie všetky veci, ktoré boli oznámené roky dozadu, ale nie všetko dosiahlo úplne očakávaní. A preto, aby sme sa pozreli na budúcnosť Star Wars, by bolo potrebné sa podľa mňa na začiatok pozrieť na to, čo sme dostali tento rok. Dostali sme Star Wars film po niekoľkých rokoch, a to Mandaloriana Grogu, a nečakane to bol akože celkom neúspech, ten najnižšie zarábajúci Star Wars film, čo sa týka nejakých tých celosvetových čísel. A áno, takáto veľká značka takto pohorela, príbehovo to tiež nenaplnilo očakávania fanúšikov. A Matej, ty si teda tento film videl a prečo si myslíš, že neúspel? Je to kvôli zlej dobe, možno kvôli tomu, že je to film vytvorený zo seriálu, alebo to bolo jednoducho málo atraktívne? Ja si myslím, že to je súhra všetkého možného. Inak chcem len spomenúť, že ty si v tom krásnom úvode spomínal, že sme dostali veľa vecí, ktoré boli oznámené roky dozadu, ale je veľa vecí, ktoré sme aj nedostali, ktoré boli oznámené roky dozadu, ako Landov seriál, Droid Tales a podobné. A to sú veci, na ktoré podľa mňa už tak 3/4 fanúšikov zabudla. A ja ich stále pevne držím v hlave, pretože som zvedavý, kedy sa proste do mne objavia na nejakom Comic-Cone nejaký záhadný trailer. Ale aby som išiel k veci. Ja si myslím, že to je súhra udalostí. Jedna vec je, že ak naňho človek aj šiel, tak pravdepodobne nemal potrebu na ňo ísť znova, pretože ten film nie je nejak svetoborný, by som povedal. Neviem, ako moc chceme ísť do spoilerov, ale proste zatiaľ nejdem vôbec. Ale skrátka ten príbeh je veľmi generický, má jednu pomerne akčnú, zaujímavú časť, po ktorej proste zrazu stopnete a ten film máte pocit, že sa začal naťahovať ako taká žuvačka a pôsobí to hrozne zle. A ja sám som nudou sa párkrát popozeral po telefóne, poskroloval som si Twitterom a tak, pretože proste v tej druhej polke toho filmu sú pasáže, ktoré sú naozaj a, zvláštne a majú veľmi zvláštne rozhodnutia a skrátka aj to si myslím, že zavážilo. Zároveň, to nie je nič svetoborné, hej, nie je to niečo, čo by priviedlo, hlavne tých core fanúšikov, ktorí by proste chceli vidieť len, Vadera a Luka a Leiu a tak ďalej, čo sú všetko proste postavy, ktoré už pravdepodobne nikto nikdy neuvidí, ale s tým by mala proste tá značka nejako rátať, no. Ja by som ten neúspech teda hlavne preradzoval kvôli dvom dôvodom, ktoré som kúsok načrtol. Práve tá atraktivita, ako si aj ty spomínal, pre tých fanúšikov a pre tú väčšinu, ale zároveň si myslím, že je to aj tou dobou, lebo Mandalorian mal obrovský hype, keď skončila druhá séria, a preto aj celkovo to, že takto neskoro vydali film, aj po tom všetkom, čo sa udialo, tak už to nenaláka toľkých fanúšikov a kľudne aj tých, čo videli toho Manda, tak už si povedia, že toto vidieť fakt nemusia. A spojte to aj s tým, že ľudia chodia do kina menej a menej, tak máte tu neúplne dobré správy. Každopádne film mohol mať nejaké svetlé stránky, predpokladám, ako aj Matej spomínal, hej, tá akcia a nejaké tie pasáže boli zábavné, ale ako či celkovo tento film bol až taký dobrý pre tento svet, to úplne povedať neviem a je mi to celkom ľúto, lebo Mandalorian vyzeral ako tá veľká značka, ktorá opäť posunie Star Wars ďalej po sequelovej trilógii, ale teraz ani nevieme, čo bude ďalej s Mandom. Matej, myslíš si, že Manda ešte niekedy uvidíme, či už v seriáli alebo v nejakom filme? Tak myslím si, že minimálne ho uvidíme v tom Filoniho Mandoverse finále, ak nie niekde inde.
Možno sa mihne v Asoke, o čom úprimne akože silne pochybujem, ale je tam šanca, hej, predsa len má ten pár, tvoril ten pár so Zebom, a tým, že Asoka je basically live action Rebels, tak proste, nejaká šanca tam je, že ak sa mihne Zeb, mihne sa tam aj Mando. Ale čo som chcel hlavne povedať je, že treba si uvedomiť ešte jednu vec, a to, že ak aj ten seriál, áno, on ten film naozaj pôsobil ako také 3-4 epizódky seriálu, ale nie o tom som chcel. Chcel som o tom, že ak aj ten film pohorel, čo sa box officeu týka, treba si uvedomiť, že Disney je značka aj pre deti a je 1 500 000 doprovodných záležitostí k tomu filmu a proste stačí, že je 1 500 000 Grogu vecí k tomu filmu a myslím si, že ten film si tak či tak cez tieto tržby zarobí fakt o mnoho vyššiu sumu, než reálne dostane v box office z ľudí, ktorí na to idú do kina. Takže to, že bol prepadak box officeu, je akože validný point, len treba tam zvážiť aj to, že Star Wars veľmi rado milkuje svoje veci a veľmi veľa ľudí, hlavne veľmi veľa ľudí z detského publika, z detskej časti bude určite zainteresované do rôznych marketingových hračiek a podobných vecí, ktoré vyšli k tomu. Takže tie tržby pôjdu k tomu filmu aj s takou nepriamou cestou a myslím si, že all in all na tom ten film nebude až tak zle, ako si všetci myslia. Toto si mi dal celkom dobrý argument, že ako ten merchandise bol fakt, že vo veľkom. A to je aj niečo, čo ma celkom ako tešilo ako toho dlhoročného fanúšika, že som videl aj v tých našich obchodoch veľké regále, ktoré boli tematicky ozdobené a celkovo vyšla vlna tých vecí. A to je celkom pekné vidieť a máš pravdu, že určite na tom sa podľa mňa zarobili nejaké tie peniaze možno aj naspäť. Ako nevidím toľko do toho, koľko zarába ten merch, ale to podľa mňa by vedelo pomôcť aj vytvárať nejakých tých nových fanúšikov, hej, lebo predsa len aj tých treba do budúcna a jo, môže to aj v tomto pomôcť, veď Mando, keď sa nemýlim, bol aj v Burger Kingu, čo je tiež taká vec, že sa určite to dostalo tak do podvedomia nejakých tých detí a potom možno za pár rokov to budú sledovať. Inak celkom zaujímavú tému si aj nadhodil, že tu máme nejaké zrušené Star Wars projekty, alebo teda projekty, ktoré boli oznámené a nikdy sme sa nedočkali. A musím ťa len takto opraviť, že Lando inak nemá byť že seriál, ale film. Kathleen Kennedy pri tom, ako ukončila svoju kariéru v Lucasfilme, teda kde aktívne nejako ostáva v istej kapacite, ale prezradila, že by to mal byť film a že to stále je v nejakom vývoji, tak uvidíme, či sa toho niekedy ako dočkáme. A pre tento rok to vyzerá až na jednu maličkosť, ku ktorej sa možno dostaneme, že je to všetko, ale ďalší rok bude pre Star Wars veľmi výnimočný a to z toho dôvodu, že tu máme 50. výročie Star Wars. 50. výročie od prvého filmu, to by sa malo oslavovať aj tým, že sa tento film vracia do kín, nevieme ešte či u nás. No a myslím si, že dočkáme sa novej nádeje aj v našich kinách a po prípade, či to bude fakt taký big deal, ako sa tvária, alebo že to možno bude pre Star Wars taký ten neúplne väčší z tých rokov, ale myslím si v podstate, že to má nejakú tú atraktivitu pre tých fanúšikov. Takto, ja si myslím, že sme až príliš malý trh na to, aby ich vôbec zajímalo, že či nám pustia do kín znova novú nádej. Ale bolo by to zaujímavé, bolo by ideálne, keby to pustili aj s niečím navyše, hej, trebárs s nejakou špeciálnou digitálnou prerábkou, ako to Lukas mal rád, pridať tam ďalších pár dinosaurov, ďalších pár neviem čoho, aby to vyznelo ešte lepšie. A akože to by určite nalákalo ľudí do kín, to by dávalo v podstate aj zámienku aj tým zahraničným kinám, lebo väčšinou tieto re-releasy sú vec skôr týchto väčších krajín.
Hlavne teda akože v Amerike je to dosť bežná vec, že sa to dialo. A tu na to moc nie je. Ak tu je niečo releasenuté, tak sú to random lacné komédie, ktoré sa tu napúšťajú dokola a to je tak nejak všetko. Takže ja sa úprimne obávam, že k nám to nepôjde a budem príjemne prekvapený, ak to pôjde. Takže toľko k tomuto. Čo sa týka toho milníku, ja dúfam, že to využijú naplno hlavne na tom Star Wars Celebration, ktoré sa bude konať. Teraz neviem kde, či v Las Vegas alebo niečo také, proste nejaké zvláštne meno, zvláštne miesto tomu vybrali, také, ktoré tam dávno nebolo na tom zozname. To ma určite opravíš potom. Ale osobne si myslím, že tam majú ten najväčší priestor vybaliť všetky projekty, na ktorých pracujú, všetky nejaké vízie do budúcna a v podstate tam majú priestor nás hodiť do nejakých concept artov, do nejakých re-releaseov proste alebo do nejakých teaserov, keď aj len proste rozhovorov s tými ľuďmi, ktorí na nejakých filmoch, seriáloch pripravovaných pracujú. A skrátka, tam môžu zahviezdiť a môžu spraviť z toho Celebration naozaj jeden obrovský event, ktorým by práve vlastne aj si patrične oslávili tú 50 ročnicu a samozrejme aj vlastne navnadili fanúšikov, že tá značka nejakým spôsobom neumiera a pohynia sa ďalej a možno, že by mohli oznámiť, keď som takto vec, ktorú by mohli oznámiť, je nejaký ďalší takýto multiplatformový event. Keď bol oznámený High Republic kedysi dávno, tak to bolo niečo, čo bolo pre mňa fakt zaujímavé a strašne som sa na to tešil, pretože to bolo niečo viac menej nové pre tú franšízu a je to spôsob, akým dokážete do Star Wars dostať v podstate fanúšikov hier, komiksov, kníh a proste filmov, seriálov a dokážete ich spojiť v jeden projekt a tým pádom tú fanbase trošičku viac rozšíriť. Takže je to podľa mňa skvelý spôsob, akým sa dá robiť takýto content. A neviem, či to bude tá cesta, ale ak by chceli oznámiť nejaký nový multiplatformový event, tak ten najjednoduchší spôsob, kde a kedy a ten najlepší čas by bol práve Celebration v tom roku. To je celkom zaujímavý nápad. Ja si myslím, že High Republic bol veľmi zaujímavý projekt, ako sme aj rozoberali v našej spoločnej poslednej debate. Lenže malo to nejaké muchy ohľadom aj toho nejako zaujať tú väčšinu a možno to nemalo až takú sledovanosť niekedy. Každopádne, čo sa týka Star Wars Celebration a ja očakávam nejaké väčšie oznámenia, keďže úprimne tie posledné 2 ročníky neboli také ako to, čo sme dostávali predtým. Neviem, za mňa to nepôsobilo až tak nabito a sebavedomo, ako pozerám to len tak zvonku. Samozrejme, predpokladám, že to sú pre tých fanúšikov veľmi zábavné eventy, ale dočkame sa teda v Los Angeles a uvidíme, čo si pre nás pripravia. S tým, že sa teraz menilo vedenie Lucasfilmu, tak predpokladám, že by nám mohli ukázať nejaký čiastočný plán, lebo mám pocit, že poslednú dobu to fakt len skúšali, urobíme takýto seriál, takýto film, takýto seriál, takýto film, nejak to dopadne. Nemá to nejakú väčšiu, nemá to nejaký väčší plán za sebou, nejakú väčšiu myšlienku, jednoducho skúšajú, čo sa chytí a neviem, či je to ideálne pre túto značku. Každopádne myslím si, že by bolo na mieste, ako aj Mati spomínal, urobiť nejaký veľký showcase, a ono asi nebudú mať rady nejako veľa informácií, ale to je niečo ako keď James Gunn oznámil to nové DCU. Mal nejaký hrubý plán, nie všetko úplne vyšlo, ako sme mohli vidieť z toho DCčka. Každopádne bol to nejaký hrubý plán, nejaká vízia, videli sme, že je to premyslené a tak ti to dodá nejaké možno sebavedomie v tú značku. A teraz neviem, aj čo sa týka toho, čo nás čaká, niečo sú to ešte veci z minulosti,
ako napríklad posledné dva filmy Mandalorian a Starfighter, ale po tom, čo bude, to až tak nevieme, tak bol by to určite na mieste. A ešte k tomu 50. výročiu Novej nádeje mne niekto do komentára napísal, že na Slovensku sme sa dočkali takého re-releaseu Top Gunu, tak možno to teda urobia aj zo Star Wars. Ak by to urobilo aspoň jedno skin, ktoré tu na Slovensku máme, tak určite palec hore. Každopádne asi sa nedočkáš nejakých pridaných Jar Jarov a pridaných monštier, pretože má to byť... Mohol by tam pridať shot na Naboo, ako to spravil v Návrate Jedi. Ako bohužiaľ kriečajúci Gungani sa nekonajú, keďže má ísť o restornutú pôvodnú verziu skina z roku 1977. Čiže pôjde celkovo o takú zaujímavosť, lebo nie všetky veci sa úplne zachovali. Matej má takú zaujímavú príhodu, že jedna z mála Star Wars vecí, čo hradovlastní je CDčko The Last Jedi, aby si ho zachoval v prípade retconu. Každopádne vtedy v minulosti to bolo oveľa ťažšie, hej, niečo takéto zachovať, lebo Lucas fakt, že dal veľa zmien do tej originálnej trilógie a tu na teraz budeme mať ten originál, tak po prípade, keby to bolo u nás, tešil by si sa aj z takejto verzie? Teraz si spomínam, že som niekde čítal, že má ísť úplne tá pôvodná verzia. A teraz ma oprav, ale to znamená, že dostaneme Jabbu Hutta, ktorý je len týpek v kockovanej košeli, alebo to bola jedna z Lucasových zmien? Tak pokiaľ viem, tak to nebol Jabba, ale niekto, koho poslal Jabba. Lebo on tak divne rozprával. Ale nie som si úplne istý. Každopádne áno, ten typek je jedna z tých vecí, čo tam bol originálne. Mne sa ako na jednu stranu páči, že tu máme presne niečo také, lebo tá návšteva kina bude aj špeciálna. Mali sme tu nejaké re-releasy prequelovej trilógie, každopádne tam je to, pokiaľ sa nemýlim, tak tam to bol fakt, že úplne klasický film, aký viete si pozrieť napríklad na Disney+. Každopádne tu mi to príde, že to má nejakú tú pridanú hodnotu a mohli by urobiť nejaký event aj u nás, ja by som sa tomu potešil. Neviem ako Slováci všeobecne alebo Češi, či by to možno malo nejaký úspech. Ja si viem predstaviť, že akože v Česku by to určite šlo. Možno u nás, aspoň keby to dali na chvíľku, veď ľudia si zaspomínajú. Tak mohlo by to byť zaujímavé a presne aj toto výročie by mali využiť v tom marketingu, aby odpromovali, že tento svet pokračuje a možno to nejako predali aj tým fanúšikom, ktorí roky Star Wars nesledovali, hej. Necieliť možno len na tých aktívnych ľudí, ale cieliť aj presne na niekoho, čo teraz vidí, že je všade Star Wars a pozrie si niečo aktuálne. A k tomu je tu aj nový Star Wars film, ktorý bude práve v kinách v podobnom časovom horizonte ako aj re-release Novej nádeje, a to je Star Wars Starfighter. Veľmi zaujímavý film, keďže sa odohráva po sequelovej trilógii, hlavnú postavu si zahrá známy herec Ryan Gosling a Sean Levi bude režirovať tento film, režisér známy pre jeho rôzne blockbustery. A Mati, čo si myslíš o tomto filme? Myslíš si, že to dopadne ako Mandalorian a Grogu, alebo tu máme niečo, čo naláka oveľa viac ľudí do kina, bude to oslavať väčší úspech a možno to nakopne aj vo veľkom budúcnosť Star Wars? Takto. Ono podľa mňa je strašne priskoro hovoriť niečo o tom filme, hlavne kvôli tomu, že jediné kúsky informácií, ktoré k tomu máme, vychádzajú asi tak z 3 fotiek, čo je veľmi málo. Akože jasné, dá sa niečo vytušiť aj z názvu filmu, avšak čoho sa akože strašne obávam je, že to bude tak nejak kopírovať ten Mandalorian trop toho, že proste tam bude otcovská figúra, ktorá bude chrániť nejaké prodigy dieťa, ktoré bude vedieť pravdepodobne veľmi dobre lietať, lebo však o čom inom by bol Starfighter. A to súdim čisto z tých fotiek samozrejme. A je to trop, ktorý v Star Wars je strašne často využívaný. Využíval ho Mandalorian, po ňom sa roztrhlo ďalšie vrece, kde ho začali využívať aj v Bad Batch a tak ďalej. A proste
Je to za mňa strašne opozeraný trop, ktorý, by už mohli opustiť a venovať sa niečomu inovatívnejšiemu, by som povedal. Ale zároveň vravím, ten film o tom vôbec nemusí byť, lebo v podstate okrem tých obrázkov o ňom nevieme absolútne nič, okrem toho, že vieme, že tam hrá Ryan Gosling a myslím, že ešte niekto tam, neviem, či Tom Hanks, alebo si to platím s nejakým iným filmom, že tam proste, Matt Smith tam bude. že tam bol proste Matt Smith tam bude. Cool. A ten už mal byť aj v epizóde 9, ako to dopadlo. Jo. Anyways, takže ako je ťažké predikovať, ako bude na tom ten film, hlavne kým sme nevideli nejakú tú prvú ukážku a nejakú prvú vlnu marketingu a z akého uhla to vezmú a čo s tým budú robiť a či vôbec budú nejako upozorňovať na to, alebo dopadne marketing úplne rovnako ako pri Mandovi a Grogu, kde v podstate vydali trailer a potom sa tvárili, že nič také ako Mandalorian a Grogu neexistuje najbližších asi 2 mesiace, po ktorých vydali ďalší trailer a potom už sa zrazu snažili asi tak 20 dní pred premiérou sa snažili vydávať jeden short za druhým a neviem, pôsobilo to strašne zle, ako, neviem, bolo to veľmi odfláknuté, veľmi ubohé a uvidíme, no, ako dopadne Starfighter, ale môže to byť zaujímavý príbeh, môže to byť otrasný príbeh, fakt nevieme ešte zatiaľ, takže, je veľmi skoro, hovoriť o tom. Čo o čom viem hovoriť je to, čo som už spomínal a to, že, tú storylineu s otcovskou figurou ochraňujúcou dieťa už fakt nepotrebujem vidieť. Už duplom nie človeka, ktorý taxikárči po galaxii, pretože o tom je celý trojsériový seriál, takže fakt nepotrebujem už. Takže ak sa vyhnú týmto veciam, tak by to mohol byť rozhodne zaujímavý film, na ktorý by som sa aj tešil potenciálne, ale zatiaľ zatiaľ je strašne skoro. U marketingu na Mandaloriana Grogu nesmieme zabudnúť na povestnú Super Bowl reklamu, ktorá tiež bola veľmi zaujímavý krok. Každopádne, čo sa týka Starfighterov, ako vravíš, nemáme veľa informácií, ale ten film za mňa pôsobí možno ako väčší deal ako ten Mandalorian a Grogu. Tak z prvej, keď to mám povedať, lebo predsa len nahliadneme do budúcnosti sveta Star Wars, do relatívne takého čistého obdobia, keďže áno, môže sa to viazať na tie sequely, ale malo by to byť niečo nové pre tento svet, niečo nie tak limitované ako ten samotný Mando, u ktorého vieme, že tam už sa nič zásadné fakt, že dlhú dobu nestalo, prečo by to mal tento film zmeniť, ale ten Starfighter podľa mňa pôsobí ako väčší deal a zároveň volá sa to síce Starfighter, ale majú tam byť aj vo veľkom svetelné meče a možno sám Ryan Gosling bude hrať jedajskú postavu, tak som zvedavý, čo z toho vyjde, ale tiež nevieme, či je to plánovaná nejaká séria. Podľa mňa tento film je jednoducho niečo na štýl úspeje to, budeme pokračovať, neúspeje to, necháme to ako je a tiež to nekrečí nejako tým sebavedomím a pôsobí to, ako som vravel pred chvíľou, že jednoducho hádžu veci jednu za druhou a to je tak asi všetko. Každopádne dostaneme ten rok aj dva nové seriály, Ahsoka druhú sériu a Maul Shadow Lord druhú sériu. Čo sa týka seriálovej tvorby, tu by som sa veľmi nepozastavoval, aj keď si myslím, že animácia má Star Wars veľkú budúcnosť. Aj s tým Maulom veľmi experimentujú a je to niečo nové a zaujímavé, čo nasleduje v tých Clone Wars šlapajách. Tak čo sa týka tej Ahsoky, Matej, myslíš si, že to bude posledný hraný Star Wars seriál? Je to podľa teba už veľmi drahé a neziskové pre Disney? Alebo si myslíš, že aj to môže mať nejakú budúcnosť na Disney+? Lebo popravde nedočkávame sa akože veľa týchto projektov. Tento rok sme tu žiadny ani takýto seriál hraný nemali. A hej, je to drahé, asi to možno na seba nezarába ako by čakali, tak myslím si, že tie seriály s Asokou skončia? No, je to drahé, je to náročné určite, ale na druhú stranu nemyslím si, že to chcú pustiť k vode, a alebo
Takto myslím si, že ešte uvidíme aspoň pár sérií, buď alebo jednu sériu Manda a Asoky, aby tak nejak uzavreli tú linku, viedli k tomu filmu o Filonim a až potom si myslím, že by to bol koniec nejakých live action seriálov na istú dobu, kým si Star Wars nenájde podľa mňa nejaký ten soft spot, kde by videli potenciálne možno aj cez animáky alebo cez filmy, napríklad práve cez Starfighter. Budú to chcieť ešte nejako podľa mňa dokončiť, aspoň v nejakom skratkovitom riešení sa dostať v podstate k tomu Avenger, Avenger Mandoverse filmu, ak to mám tak pracovne nazvať. Takže asi toľko k tomu reálne. Len čo je taká zaujímavá vec je, že ja som napríklad vôbec nevedel, že Starfightery budú svetelné meče. To je vec, ktorá mi úplne ušla. Ale to by mohol ten príbeh robiť zaujímavým a určite lákavejším ako Mando a Grogu, ktorí tam strašne prišli o tú šancu zaflexiť Darksaberom na veľkých plátnach, keď ho proste zahodili. A ja som tak nejak dúfal, že ho proste randomne vrátia, tak ako Mandovi randomne vrátili úplne všetko v tom filme. A aj celú jeho story archu, ktorú si prešiel za 3 série. Takže som dúfal, že mu vrátia aj Darksaber, ale bohužiaľ nestalo sa tak a je to veľká škoda, lebo ten meč je absolútne úžasný. Ale asi to asi viac ani nemám k tomuto, len som teda chcel dodať, že mi to trošku ušlo. Darksaber, to je veľká škoda a preto aj Mando a Grogu, ak sa nemýlim, je to jediný Star Wars film bez svetelného meča. Tak prešli o túto príležitosť, dokonca aj ten Solo si dal tú námahu, aby Maul nezmyselne vytiahol svetelný meč. Tak Áno. to, že to tu na nejako nesnakli, tak to je akože je to veľmi akože zaujímavé, lebo za mňa ako ten svetelný meč to pridáva na tej atraktivite. Ja napríklad som za to, aby sa veci nepridávali len kvôli tomu nejakému fanservisu, ale úprimne Mando a Grogu je ten film, ktorý si stavia na týchto veciach, predsa len je to film o Je. Mandovi a jeho dieťati, čiže hej, ten Grogu celý. Myslím si, že keď už to chceli cieliť týmto smerom a urobiť niečo pre masy, tak to vedeli urobiť oveľa atraktívnejšie z toho pohľadu. A čo sa týka filmu, ktorý si spomínal, a to film Davea Filoniho, ktorý má byť taká tá posledná časť toho všetkého, čo sledujeme okolo Mandaloriana a má to završiť tie linky Asoky, Manda a ostatných, teda tých ich príbehov, ktoré sme doteraz sledovali. Uvidíme, či ten film vôbec dostaneme, pretože Mandalorian a Grogu nebol taký veľký finančný úspech, takže sa im z toho neoplatí skôr robiť nejaký seriál, teoreticky, alebo niečo na ten spôsob, keď... Myslíš ako nejakú limitovanú minisériu, hej? Ako sme Áno, mali s Kenobym? s Kenobym, neviem, či by som to úplne takto nešťastne prirovnal. Čo mi inak pripomína, keď sme pri Kenobym, že kolujú úžasné rumors, z ktorých sa absolútne teším, aspoň čo sa kontentu týka, lebo už dávno som nemal dvojhodinové Star Wars video. Jedno vás čaká v budúcnosti, ale to, kým zastriham, to bude trvať. Ale kolujú informácie nejaké tajné, že sa pripravuje a plánuje natáčať druhá séria Kenobiho. To je za mňa veľmi logické, lebo Kenobi nemal vôbec veľký budget, veď sme to videli na tej produkcii, ale zároveň nalákal strašne veľa divákov a jedno im zaprieť nemôžem, že už len od prvej ukážky ten hype tam jednoducho bol. Tí ľudia proste všetci boli úplne navnadení, to ako to dopadlo radšej komentovať nebudem, ale je to za mňa taký logický krok, vieš, že si zhodnotili zo všetkých tých vecí, čo hodili na stenu v podobe tých seriálov, že ten Kenobi jednoducho Hm. cena výkon funguje najlepšie. Hej. Ako, uh, Akože ja som bol jeden z tých ľudí, ktorých teda ten prvý ani ten ďalší trailer moc nenavnadili na ten seriál úprimne. A viem, že som bol jeden z mála reálne, akože fakt veľa ľudí som videl, že mali pozitívne ohlasy na to a mne na tom smrdelo niečo a smrdelo na tom niečo veľmi, veľmi správne teda.
Ale hej, toto je jedna z takých vecí, ktorými sa veľmi rád píšim, že Kenobi je asi jediný projekt v mojom živote, ktorý som prekúkol veľmi správne a veľmi rýchlo. Ako bolo tam veľa red flagov predtým, než sme sa dočkali toho seriálu, ale ja som ich nevidel. Ja som bol absolútne zaslepený a ja som dokonca aj potom, čo som videl nejaké tie prvé dve epizódy, ktoré si myslím, že sú aj najlepšie zo seriálu, tak ja Super. som jednoducho im absolútne za prvé dôveroval. Ja som ich bral ako neomilných. V tej dobe predsa len bol som mladý a hlúpy. Každopádne postupne to išlo dole z kopca, ale tá druhá séria je za mňa celkom logická a to si vytiahol dosť zaujímavý point, že podľa mňa keby chceli pokračovať v raných seriáloch, tak značky, čo im fungujú najviac, tak je Kenobi a Mando. Acolyte. Acolyte, to je tá práve vec, no čo sme veľakrát som teda spomínal, že finančne sa im ten Acolyte neoplatil, lebo bol to veľmi drahý Neexistuje. seriál a nemal takú dobrú sledovanosť a zároveň kriticky to mnohí akože veľmi nemuseli. To som ti chcel len nahrať jednu vec, prepač, ale keď si spomínal, že nevieš, či by sme dostali film Davea Filoniho, ja si myslím, že Trón je veľmi dobrý ťahák do kín. A keby ho zapojili silne do marketingu a veľmi by ho akože hnali a bol by to taký maskot toho filmu, tak ja si myslím, že by to potiahlo strašne veľa aj nostalgických fanúšikov na starú trónovú trilógiu. Už dúfam, ak by chceli adaptovať v podstate tú jeho prvú knihu Dedič Impéria, myslím, že sa to volalo Heir of the Empire, tak ak by chceli adaptovať tú storylineu, tak myslím si, že tým by dokázali pritiahnuť strašne veľa aj starých fanúšikov, keďže tie knihy sú vážne dosť staré a aj veľa nových fanúšikov, pretože Trón je podľa mňa taká dosť wild karta, ktorá by mohla zamiešať toto a mohla by prilákať ľudí do kín. Takže ešte to je taký point, ktorý vedie k tomu, že reálne si myslím, že to finále by sme mohli dostať potenciálne. To si nahral dobrý point teda a keby sa film volal, že Star Wars, dedič Impéria, tak minimálne Jo. cez nejaký cool marketing aj s týmto názvom by to mohlo uspieť, lenže ja si nemyslím, že pôjdu tou cestou, aj keď to je veľmi diskutabilné, lebo možno uvidíme aj Tranov koniec kľudne v Asuke. Uvidíme, aký presne tam majú plán. Myslím, že Ahsoka by nám odhalila viac týchto vecí, čo sa vlastne chystajú. A tiež si myslím, že ten film by ako nemusel byť až taký náročný práve na nejaký ten zisk, lebo ako ty vravíš, je tam tá nostalgia, bol by to team-up film a hej, hlavné postavy teda by boli z tých seriálov. Ale takto na záver by som sa ťa, Matej, opýtal, aký si myslíš podľa teba, že je možno nejaký plán na v úvodzovkách záchranu toho Star Wars alebo na to, aby k tomu priviedli viac divákov? Ja si myslím, že to bude jednoznačne prioritizácia kín a filmov, ktoré by mohli zaujať proste ľudí, ktorí idú do kina, pretože no, povedzme to takto, že nemajú moc čo začínať, no majú hodne toho, čo by mohli začínať na Disney+, ale z nejakých záhadných dôvodov na také tie najväčšie ťahače, tak sa stále proste nepúšťajú. A proste je to veľká škoda, hej, ako stovky tisíc fanúšikov kričí po nejakom Old Republic už basically odvtedy, čo Lucas predal Disneymu práva a, a odvtedy sme nič nedostali, hej. Takže okrem jednej skvelej hry, ktorá sa updateuje dodnes a vychádzajú do nej nové príbehy a tak, ale uh, okrem toho proste z toho obdobia nemáme nič, v kánone už duplom nič a je to obdobie, ktoré je priam až zadarmo pre fanúšikov. Keby sa oznámila nejaká Old Republic záležitosť, či už seriál alebo film, tak proste by to bol obrovský hit.
A ďalšia vec je, že ja si nemyslím, že je tam úplná diera, hej, ako my vieme, že vlastne v produkcii je strašne veľa filmov, či už tá Johnsonová trilógia, ktorá sa tak nejak tvári, že nie je, ale je, či už ten Waititiho film, či už Rogue Squadron, ktoré bolo odkladané aj neodkladané, či už čo tam ďalej ešte bolo, tá Reina trilógia, No minimálne a, jeden film z Rey. alebo alebo minimálne už je to len jeden film, lebo boli ambície, že to bude trilógia. Fun. Ako som vravel, tie staré projekty, hej, Lando, Droid Tales, to sú veci, ktoré boli oznámené 1000 rokov dozadu na jednom veľkom showcase. Ja si myslím, že kedysi Star Wars pôsobilo sebavedomejšie, čo sa týka nejakej tej prezentácie a ako ten brand sledujem dlhé roky, tak to vnímam. Ale čo ja si myslím, že by mohol byť nejaký plán tej budúcnosti, tak zamerať sa na to anime, keďže mali sme tu 3 série Star Wars Visions, čo celkovo to je taký jeden veľký experiment, ale tento rok tento experiment bude vo veľkom expandovať, lebo dostávame samostatný seriál Night Jedi, ktorý v podstate je vytvorený vďaka Visions a bude to nekanonický Star Wars príbeh, ktorý vyzerá veľkolepo a bude to presne podľa mňa také testovanie vôd, že ako si to získa tých divákov a aký to môže mať úspech a či urobia ďalšie seriály, alebo dokonca či dostaneme Star Wars anime film do kín. Aj to je možnosť, ktorou by sa mohli ubrať a urobiť to aj takto. Matej, rád by som sa opýtal u tohto na tvoj názor a chcel by som tu dodať, viem, že si aj fanúšik Pána prsteňov a v tejto veci to nie je úplne moja parketa, ale viem, že aj oni mali nejaký anime film v kinách, alebo mali mať. Áno, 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 mali. Mali, volal sa Lord of Rohirrim, myslím, a dodnes som ho nevidel a úspešne si ho niekedy chcem pustiť. Je to vraj pomerne dobre spracovaný film, mohol byť trošku lepšie, ale čo sa mi páčilo napríklad na tom, je, že spojili anime s pôvodným soundtrackom Pána prsteňov a to vedelo celkom zaujímavo dotvoriť potom, ale o tom sa tu dneska nebavíme. A, takže no, neviem, či mám niečo doplniť k Visions, ktoré som tretiu sériu dodnes nevidel, a Nine Jedi, ktorým som nevidel ani trailer, ale ak viem niečo povedať, tak viem povedať v podstate podobnú vec ako ty, že tiež si myslím, že v podstate to, ako dopadne Nine Jedi kriticky a u fanúšikov, bude veľmi, veľmi kľúčové v tom, či Star Wars otvorí dvere do anime, potenciálne do takýchto nekanonických visions príbehov, ktoré by rozvíjalo ďalej a potenciálne aj do kín, alebo sa navždy zatvoria tieto dvere a ostane to len pri takom tom vody v seriáli, tom Star Wars Visions. Máme tu teda viaceré smery, kam by sa Star Wars mohlo ubrať. A takto sme si tu dneska pekne zašpekulovali. Matej, ja ti ďakujem za túto debatu, že sme to tu mohli prebrať a vždycky raz za čas rád na kanáli rozoberiem, čo tak nejak čakať od tohto sveta a čo by sme mohli dostať. A uvidíme, snáď nás čaká svetlá budúcnosť, pretože všetci by sme radi videli dobré a kvalitné projekty. Aj sme tu mali nedávno Andora, čo bol možno taký aj pomyselný vrchol toho, čo na Disney Plus dokázali. A prečo nám neukázať opäť nejaké skvelé príbehy. A ešte na záver, taký menší oznam na Matejovom kanáli môžete nájsť novú sériu, kde ja prvýkrát v živote sledujem ako Star Wars fanúšik Star Trek a je to taký zaujímavý v podstate formát, reakcia s komentárom a tak či už ste fanúšik Star Treku, ale ak ste fanúšici Star Treku alebo to nejako vnímate alebo by ste sa chceli možno aj do toho dostať, tak je to taká zaujímavá séria a určite pozrite na Matejov kanál. No a tak toto by bolo všetko, majte sa a nech vás prevádza. Majte sa.